V septembri 2021 došlo k zadržaniu a obvineniu elitných vyšetrovateľov NAKA, tzv. Čurilovcov, alebo ľudovo nazývaní naši chlapci, ktorí boli obvinení z toho, že sa mali dopustiť manipulovania trestných konaní a inštruovania vypočúvaných osôb. Táto téma rozvírila hladiny našej spoločnosti, ozývali sa hlasy, že toto ich stíhanie je nedôvodné, iní hovorili o tom, že je nutné vyšetriť tieto podozrenia. Títo vyšetrovatelia boli vzatí do väzby, avšak cca po 2 týždňoch ich prepustil krajský súd s odôvodnením, že ich trestné stíhanie nie je dôvodné. V ostatnej dobe došlo zo strany prezidenta policajného zboru, ministra, ale aj iných osôb, ako aj obhajcu týchto obvinených, na viacerých tlačových besedách k vyjadreniam, že je nutné trestné stíhanie týchto osôb zastaviť. Takisto je veľmi často prezentovaný narratív, že ak by niekto chcel zastrašiť týchto vyšetrovateľov NAKA, nevyzeralo by to inak. Je to pre mňa taká zvláštna vec. Všetky tieto osoby, prezident policajného zboru, minister vnútra, šéf NAKA, ako aj obhajca týchto obvinených, hovoria, že polícia má rozviazané ruky. A taktiež je tu ďalší narratív, padni komu padni. Avšak ako by tieto narratívy sa nevzťahovali na týchto vyšetrovateľov. Zrazu pri týchto vyšetrovateľov je nutné trestné stíhanie zastaviť a netreba pokračovať vo vyšetrovaní. Ako by pre našich chlapcov, inak, neviem, či ste si všimli, už toto pomenovanie naši chlapci zo strany policajného prezidenta nevyzerá veľmi tak, ako by prezident policajného zboru bol nezaujatou a nestrannou osobou. Všetky tieto osoby, ktoré som uviedol, poukazujú predovšetkým na to, že v zmysle rozhodnutia krajského súdu je nutné vyšetrovanie zastaviť. Ako som už uvádzal v minulých videách alebo svojich článkoch, toto vyjadrenie je nesprávne. Akýkoľvek súd, ktorý rozhoduje vo väzobnej veci, sa nemôže vyjadrovať k otázkam viny či neviny osôb o väzbe, ktorých rozhoduje. Toto prináleží súdu v konaní vo veci samej, kde sa uplatňuje tzv. Zásada ústnosti a bezprostrednosti. Zároveň väzobné súdy nemôžu hodnotiť dôkazy s konečnou platnosťou, tak ako je to vo veci samej. Okrem iného, vo februári 2022 došlo generálnou prokuratúrou k zamietnutiu sťažnosti voči obvineniu týchto vyšetrovateľov. Je nutné zdôrazniť, že toto uznesenie je odôvodňované aj novými dôkazmi, ktoré boli vykonané po rozhodnutí krajského súdu. Taktiež všetky tieto osoby, ktoré som spomenul, prezident policajného zboru, minister, obhajca, šéf NAKA, sa vyjadrujú o nutnosti zastavenia trestného stíhania týchto vyšetrovateľov, napriek tomu, že opakovane je mediálne prezentované, že nie sú k dispozícii kompletné zvukové záznamy, ktoré boli vyhotovené legálne na základe povolenia Okresného súdu Bratislava 3. Je to pre mňa teda zvláštna situácia. Na jednej strane je prezentované, že nebolo skončené vyšetrovanie, že je tu nejaké obrovské penzum dôkazov, ktoré ešte nie sú známe. Na druhej strane všetky tieto osoby tvrdia, že je nutné toto vyšetrovanie zastaviť. Príde mi to veľmi zvláštne. Opäť neplatí, polícia má rozviazané ruky, padni komu padni. Je teda prezumované, že vyšetrovateľ NAKA sa nemôže dopustiť trestnej činnosti? Veľmi zvláštnym bolo rozpustenie vyšetrovacieho tímu inšpekcie, ktorý vyšetroval tieto podozrenia. Rozpustenie tímu Oblúk bolo zrealizované na základe pokynu ministra vnútra a prezidenta policajného zboru. K tomu naratívu, ktorý prezentujú tieto osoby, že ak by niekto chcel zastrašiť vyšetrovateľov NAKA, nevyzeralo by to inak, použijeme svoj naratív. Ak by niekto chcel zamiesť pod koberec vyšetrovanie týchto vyšetrovateľov, nevyzeralo by to inak. Milí priatelia, to, či dochádzalo k manipulovaniu vyšetrovania v trestných konaniach, nie len v tých najzávažnejších kauzach, ktoré sú mediálne známe, ale všeobecné. Vyšetrenie toho, či dochádzalo k inštruovaniu vypočúvaných osôb, je dôležité pre celú spoločnosť. Je nutné jednoznačne vyšetriť, či dochádzalo alebo nedochádzalo
ku kriveniu spravodlivosti a či trestné konania na Slovensku prebiehajú striktne zákonne. Okrem iného, to riadne vyšetrovanie predsa preukáže buď vinu alebo nevinu týchto osôb. Samotní vyšetrovatelia by mali mať záujem na riadnom vyšetrení tejto veci. Ak sú nevinní, preukáže sa ich nevina. Mám za to, že je naozaj nutné vyšetriť tieto podozrenia, je to v záujme celej verejnosti. Ďakujem za pozornosť.